Máte radi návršku? My máme. Chcete, aby sme mali lepší zvuk? Kvalitnejšie trička, dobré nechty. Môžete nám pomôcť. Darujte 2%. Ak neviete, ako sa to robí, na stránke ines.sk/podpora nájdete veľmi jednoduchý návod. Ďakujeme. Ďaká. Zdravím všetky hamburgerové deti. Dnes tu máme opäť hostia. V poslednej dobe tu máme takú infláciu hostí a to je, myslím, že úplne super. Dnes tu máme Petra Furmaníka, určite viacerí ho poznáte, ale tí, ktorí ho nepoznáte, je to podľa mňa jeden z najslavnejších účtovníkov na Slovensku. Neviem teda, či je to významný titul alebo nie. Peter nám možno o tom chvíľku porozpráva, dám ti takú minutovku, aby si si spravil reklamu a povedal vlastne, že čo robíš a možno ako si sa stal účtovníkom. Ahoj, krásny deň, ďakujem za reklamu, 5 sekundové reklamné okienko. Čiže ja som sa, toto nie je podstatné, ja píšem blog, ktorý sa volá ľudskoureč.sk a práve, on je práve o týchto nezažitných veciach, ktoré sa týkajú každého podnikateľa, čiže o podnikateľských zákonoch, o odvodoch, o daniach, o účtovníctve, čo ako spracovať, čomu sa ako možno aj vyhnúť niekedy legálne, hlavne za účelom zjednodušenia. A práve toto, takáto nejaká osveta alebo vzdelávanie mňa osobne najviac baví a aj napriek tomu, že som sa možno nikdy nechcel stať takým nejakým účtovníkom alebo vôbec nikým z tejto oblasti, tak nejak sa to udomacnilo a práve preto sme dnes tuto. Ja sa priznám, že ja som ťa poznal ešte predtým, než sme začali spolu riešiť takéto veci verejné, pretože ja som vlastne živnostník, plus mám aj takú mikro SROčku a vždy, keď som teda potreboval aj v minulosti akože nájsť na internete nejakú radu ohľadom, čo sa ako robí, tak veľmi často som pristal na tvojom portáli. Takže super, že vlastne robíš takúto robotu, lebo ono to pomáha aj mnohým tým, ktorí jednoducho nemajú outsourcované všetky tieto činnosti a tak trošku na kolene sa učia tieto veci a snažia sa posúvať vpred. Ale dnes je tu preto, lebo ideme sa baviť o trošku takej účtovnej záležitosti a tou sú tzv. E-faktúry. Určite ste viacerí počuli o tej slavnej e-kase, čo je v podstate pokladnica, ktorá online komunikuje s finančnou správou. No a chystá sa niečo, čo je nazvané e-faktúra. Tak možno by si mohol trošku vlastne vysvetliť, čo to vôbec je tá e-faktúra, či to má niečo spoločné s tou e-kasou a ako sa na to pozerať. E-faktúra je v podstate takou nejakou nadstavbou alebo pokračovaním e-kasy, čiže hrubo povedané všetkých tých, ktorých nepostihol alebo teda nenašiel kontrolný výkaz a e-kasa, tak teraz ich postihne ten akoby tretí level e-fakturácia, aj keď je to teda pracovný názov. Princípom alebo cieľom tohto nejakého zámeru, zatiaľ zámeru zo strany ministerstva financií a danierov je ten, aby mal štát kontrolu nad všetkými vyšlými a došlými faktúrami de facto každého podnikateľa. Aj keď teraz možno ani legislatíva, ani prax nie sú nastavené na túto povinnosť. K tej praxi sa dostaneme a legislatíva hovorí o to, že vyslovene faktúru by mal vystavovať len ten, kto podlieha zákonov DPH, čo je teda len časť a podnožina podnikateľov. A dnes máme kopec aj živnostníkov, neplatiteľov, aj malých SROček, ktorí nie sú platiteľi a oni vôbec nie sú povinní vystavať faktúru, keď niekedy teda ju vystavujú dobrovoľne. Ponovom všetci nejak rovnako budú musieť vystavovať faktúrky a nejakým spôsobom ich posielať štátu, údaje z nich, nielen tie svoje vyšlé, čiže keď ja fakturujem napríklad tebe nejakú službu, ale aj všetky došlé, čiže všetky svoje nákupy. A budú to musieť robiť jedným zo spôsobov, nad ktorými momentálne uvažuje ministerstvo financií, sú aktuálne tri. A z toho práve ten druhá, tretia varianta hovorí o tej možnosti alebo o tej desivej akoby schéme, že naozaj v reálnom čase, keď vystavíme faktúru, čiže napríklad dnes o 17.00, tak ju nejakým spôsobom potrebujem hneď poslať štátu, aby štát mal informácie o tomto obchode, o mne, o sumách a podobne. Čiže napríklad, keď mechanik opraví podnikateľovi auto, navzájom si to na mieste vyfakturujú, tak on v podstate v tom momente bude musieť otvoriť počítač a naklepať tam tie údaje a ten podnikateľ, keď príde s tým autom domov o pol hodinu, tak tiež si bude musieť otvoriť počítač a naklepať tam tie údaje?
Ako napadá ma, či štát nesprístupní nejakú mobilnú aplikáciu na toto niečo, aby nemuseli ísť k počítaču, to nevieme zatiaľ, mohlo by takéto niečo robiť, ale tak nejak to bude prebiehať. Princípom, to je zhruba tento princíp. No, mne ide aj o to, že zaujímavé na tom je, že keď každý pošle svoju vyšlú faktúru štátu, tak štát zrazu má nejakú ten prehľad o tých obchodoch, ktoré sa dejú, ale nemu to nestačí, ale musí teda podnikateľ poslať nielen svoju vyšlú faktúrku, ale aj došlú. Čiže aj tá druhá strana o tom istom obchode pošle informáciu ešte raz, alebo informáciu ešte raz. Čiže v podstate dvojstranný vzťah sa stane trojstranným. Doteraz bol trojstranný v princípe len v momente, keď kontrola prišla skontrolovať účtovníctvo, tak ona videla tie faktúry a pozerala si to. Ale v podstate štát doteraz vlastne len v účtovnej závierke videl, že tam prebehli nejaké transakcie, ale nemal o tom nejaké bližšie informácie. On o tom v prípade niektorých podnikateľov mal bližšie informácie, lebo ako som už povedal, podmnožina podnikateľov, platitelia DPH sú povinní každý mesiac, alebo teda každý štvrť rok, závisle odosielať kontrolný výkaz, kde teda údaje z časti faktúr v nejakej štruktúre posielajú štátu. Kontrolný výkaz zaviedli v roku 2014 a paradoxne práve tým cieľom kontrolného výkazu bolo postihnúť skutočných daňových podvodníkov. Štát to robil takým zvláštnym spôsobom, že postihol všetkých. A teraz po tých 7 či koľkých rokoch opäť štát hovorí, že daňových podvodníkov nestíha sledovať, tak zavádza nejaký ďalší level a opäť postihne skôr nás všetkých, lebo na každého sa bude vzťahovať táto povinnosť. My budeme hlavne kritizovať, ale predtým, než začneme kritizovať, skúsme sa pozrieť na to, že či môže z toho byť aj niečo dobré. Lebo v podstate ministerstvo financií ono tak trošku ťaha také medové motúzy, že ubudne byrokracia, tak ja neviem, možno ubudne aj ten kontrolný výkaz. Možno si budeme vedieť vygenerovať daňové priznania vďaka tejto e-faktúre. Takže čakáš, že tam môže nastať aspoň pre niekoho nejaké zlepšenie vďaka tomuto? Jedna výhoda, ktorú som si všimol v tom predbežnom zámere, bolo, že ušetríme náklady na tlač faktúr. Čo je také zlaté, lebo veľa podnikateľov, nehovorím, že všetci, naozaj tie faktúrky už v skutočnosti dneska netlačia, ale posielajú si ich online. A dostaneme sa aj k tej kritike. Práve tie náklady na tlač, to mi nepríde ako nejaká skutočná výhoda, alebo tá úspora. Je dosť možné, že pre časť podnikateľov, ale najmä malých podnikateľov, bude možné na základe už zaslaných výdajov predvyplniť daňové priznanie na webe. I keď mi to príde také trošku zvláštne, lebo napríklad ty si hovoril, že si živnostník, keď si živnostník, tak povedzme, dajme tomu, že každý mesiac vystavíš jednu faktúrku, ktorú hneď pošle štátu a štát tam bude mať nasčítané v tom daňovom priznaní, do ktorého ty sa prihlásíš po skončení roka a už to budeš mať nejaký základ, odpočítaš si paušálne výdavky a neviem čo ešte všetko. Jednak živnostníci podľahajú inkasnému princípu, čiže ani nie je podstatné, aké faktúry si vystavila, podstatné, čo si zarobil, že už tento údaj je taký trošku, nebude presný. A v prípade väčších firiem, čo sú teda SROčky, aj s rozsiahlým podvojným účtovníctvom, aj s rozsiahlým zisťovaním základu dane, tam mi to príde také zvláštne, že nejaké tie údaje tam môžu byť, ale to sú len úplne základné úvodné údaje. Príklad SROčka, keď napríklad ročne vyfakturuje faktúrky za 50 tisíc, no, tak máme jedno číslo, ktoré sa volá, že účtovné výnosy, alebo teda výnosy z podnikateľskej činnosti a toto tam teda môže svietiť na tej finančnej správe ako základ dlhého rozsiahleho daňového priznania k dani z príjmov pre SROčky a následne do toho vstupuje nejakých niekoľko stoviek úprav vyslovené, ktoré menia toto číslo. Zákon o dani z príjmov ako keby prikazuje podnikateľom upraviť to zľava správa rôznymi sumami, ktoré teda možno nie sú že nákladmi, nie sú že výnosmi a podobne. Čiže ako úvodne to môže stačiť, ale príde mi to také, že tak malá výhoda takto. Aby som to ono povedal. Je to v podstate to jedna z tých najprimitívnejších činností, nie? Dať si na kopu faktúry a zrátať si príjmy, na to mi stačí ako jeden Excelový stĺpec. To umenie potom tam je správne zaradiť tie náklady, odpisy, super odpočty a rôzne, ako ty si hovoril, tieto všelijaké menšie a väčšie nuancy. Nehovoril o tom, že tu mám potom, ak mám nejaké náklady na zamestnancov, odvody a tak ďalej, že to ako keby tieto faktúry príjmové sú minimálne percento z tej administratívnej činnosti tak. Pri daňovom priznaní. Presne tak, nejaké percento nám ubudne, ale väčšia časť, to 99% nám ostane. Väčšine podnikateľských subjektov. Ono dokonca aj pri tých paušalistoch, v podstate, ktorí de facto nemajú náklady, majú tam jedno číslo, tak stále tam je dobrá šanca, že mali nejaký job na dohodu, to tam budú musieť zarátať, že možno majú nejaké príjmy, ja neviem, z kapitálu alebo podobne. Čiže aj tí tam budú musieť robiť nejaké zásahy do toho,
do toho daňového priznania a na konci dňa vlastne získajú od štátu len jedno čísličko, ktoré tam doplnia a ďalších X im bude chýbať. Možno by ten štát tam mohol doplniť ešte jedno ďalšie čísličko, keďže údaje zo zamestnaní, z dohôd, z trvalých pracovných pomerov, ten štát niekoľkonásobne dostáva od zamestnávateľov. Čiže toto by tam mohlo byť tiež. Ale ako si povedal, predaj bytu, krypta, čohokoľvek iného, tak to o tom štát nevie. To tam doplní až ten podnikateľ. Otázne je, či štát dokáže spojiť zase tieto databázy, keďže v tom je značne neschopný, aspoň ako ukazuje história. No ten druhý argument je z pohľadu, alebo ten akože benefitný argument z pohľadu štátu je, že tak pomôže to zamedziť daňovým únikom, podvodom. Je to takéto ultimátne kladivo, každý, kto je proti, tak proste chce napomáhať týmto všetkým Kočnerom a Bašternákom. Ja teda ako laik, ja chápem, ako fungujú DPH-čkové kolotoče a podobne a zároveň viem, že ako ten kontrolný výkaz bol pomerne významným krokom, ktorý to pomohol obmedziť. Ako teoreticky by toto mohlo pomôcť obmedziť daňové úniky? Daniari teraz to predstavujú takto, alebo teda daniari, no štát, ministerstvo financií a všetci títo predkladatelia, navrhovatelia, že vzhľadom na to, že v súčasnosti napríklad kontrolný výkaz nestačí na postihovanie podvodníkov, lebo podvod sa stane napríklad dnes 17.2., točíme to 17.2., kontrolný výkaz príde na finančnú správu 25.3. a dovtedy sú už možno nejaký majetok zmizol, podvodníci sú už dávno na nejakom ostrove. A oni teda hovoria, že práve v reálnom čase, keď príde faktúra v danom obchode, ktorý sa teda stal pred pár minútami, sekundami, budú vedieť, že tento obchod je rizikový, keďže možno neprišla informácia z druhej strany, je tam podozrivá suma, podozrivý tovar, môžu hneď zasiahnuť. Toto je ich argument, dobre, dalo by sa prijať, opäť mi však vadí tá prezumcia viny pre všetkých ostatných, to znamená, OK, úlohou štátu je chytať daňových podvodníkov, keďže on chce mať svoje dane, znižovať medzeru vo výbere DPH-čky a tak ďalej. Len prečo teda nedá pokoj nám a prečo opäť trestá všetkých plošne? Rovnako ako pri kontrolnom výkaze, rovnako ako pri EKASE. Ja by som asi len dodal, že väčšina asi divákov má zafixované, že u nás je obrovská medzera vo výbere DPH. To platilo možno v roku 2013-2014. Odvtedy sa tá medzera pomerne významným spôsobom zúžila a už zďaleka nie je taká veľká, ako bola pred tými 5-6 rokmi. Prečo sa zúžila, ja si netrúfam tvrdiť. Pravdepodobne to bude mať niečo s tým kontrolným výkazom, keďže je tam značná korelácia. Na druhej strane, my sme nevideli nejaké vyhodnotenie či už kontrolného výkazu, ale hlavne teda EKASY alebo takých vecí ako bločkové lotérie. To sa proste udialo, my nevieme, aký to malo efekt, či to je len náhoda, alebo či to má priamu súvislosť. A teraz v podstate prichádza ďalší nástroj, ktorý by mal ako teda bojovať proti daňovým únikom bez toho, aby my by sme mali vyhodnotené dopady tých predchádzajúcich nástrojov. A tým sme vlastne premostili na to zlé, čo sa nám nepáči na tom návrhu na e-faktúru. A ty si vlastne, my už sme sa o tom bavili aj súkromne. Jeden z problémov, ktorý ty vidíš ako účtovník, je, že to dosť zásadným spôsobom môže zmeniť ten vzťah medzi klientom a účtovníkom. Ako fungujú dnes a ako budú fungovať po zavedení e-faktúry. No ono totiž podnikatelia, teda hlavne malí a strední podnikatelia fungujú úplne inak v praxi, než si to štát predstavuje. A fungujú takým štýlom, že danú agendu, faktúrky, ale čokoľvek iné malého podnikateľa, stredného podnikateľa, nejaký ten profík, účtovník, daňový poradca zoberie do ruky niekedy až po skončení daného mesiaca, častokrát až po skončení daného roka a vtedy vidí, že inak to chce spracovať, ale hlavne to skontroluje a vidí, že mnohé veci nie sú správne vystavené. Na mnohých faktúrach chýba povedzme nejaký správny režim DPH-čky, proste je tam zlý dátum vystavenia, dodania, chýbajú povinné klauzulky, možno aj chybná suma. A ten profík dáva tú spätnú väzbu podnikateľovi, oprav to dozadu a podobne. A takto funguje v súčasnosti prax. A ako náhle by sme to možno svičili do toho štátom navrhovaného modelu, že podnikateľ by mal poslať správnu faktúru v správnom režime so správnymi náležitostiami hneď v reálnom čase, tak on práve na tú kontrolu, na tie konzultácie, na ten support by mal mať po ruke niekoho, nejakého účtovníka, daňového poradcu a podobne, ktorý mu to teda hneď odobrí. A to je už zmena toho systému fungovania. Zrazu, OK, podnikateľ ušetrí náklady na tlač, to je 1 euro mesačne možno,
a bude musieť si platiť niekoho, kto naozaj bude sedieť s ním online, nie online, online, offline, to je jedno, v kancelárii virtuálnej alebo reálnej, na to konzultovanie. Toto sa naozaj takto nedieje a dokonca to nedieje ani v prípade veľkých firiem, ktoré majú okolo 100 zamestnancov. Aj tí často posielajú svoju agendu preč externému nejakému účtovníkovi, poradcovi, ktorý ho spracuje až o mesiac. No, ja môžem potvrdiť, že v podstate mne účtovníctvo robí jedna pani, ktorá, ak sa nemýlim, je už na dôchodku a rieši fakt len takýchto miniatúrnych podnikateľov, ktorí nemajú zamestnancov, nie sú placami DPH a podobne. Ja aj v podstate na začiatku januári jej donesem igelitku, kde x papierov, ona si proste uvarí kávu, sadne si započítať, že kde má ten program, s ktorým robila 20 rokov a proste už sa ho naučila a nejakým spôsobom zvládla aj ten prechod do tej elektronickej komunikácie s finančnou správou. Ja si úplne ani nedokážem predstaviť, že jej by som teraz niekoľkokrát do mesiaca volal, že prosím vás, tuto mám túto faktúru, posielam vám ju na mail, ja v podstate nemám jej mail, myslím, že nahoďte mi ju tam. Ona nefunguje takto, ona funguje proste nárazovo a de facto by bola úplne z hry. A ja tiež tým pádom. Musel by som nájsť si iného poskytovateľa tejto služby. No, súhlasím, práve ten systém sa bude musieť zmeniť a ja si teraz neviem predstaviť, že by sa zmenil, lebo hovorím, ten podnikateľ funguje nejakým spôsobom, má nejaký systém práce, ten účtovník, daný poradca má nejaký systém práce, zrazu by museli byť buď často spolu, alebo teda neviem, či je spotreba času a pre podnikateľa často je spotreba peňazí. Ale čo ma napadá, ešte taká veľmi zaujímavá vec, my dnes, ako to robíme v praxi, keď sa vyskytne chyba na faktúrke, čo sa teda deje často, ja napríklad tebe pošlem faktúru. A ty mi povieš o ten mesiac alebo o ten rok, že povedzme, tu mi chýba, neviem, uplatnil si zlý režim alebo dohodli sme si inú sumu, ten dátum mal byť iný. Tak OK, tak teda vojdem do fakturačného systému, zmením ju a pošlem ti ju ešte raz. Vtip je v tom, že my to teraz takto, ani teraz takto nesmieme robiť. Teraz, už teraz legislatíva káže aj pre platiteľov DPH, aj pre všetkých ostatných, tú faktúrku opraví novou faktúrou, doklad opraví novým dokladom. A keby sme to takto robili, tak podľa mňa sa ešte viac zbláznime aj s tým systémom práce. Len po novom už toto budeme musieť naozaj takto realizovať, čiže podľa súčasnej legislatívy, ak by nezmenia do toho roka dvoch, pri každej chybe spätne vystavať nový doklad, čiže tým pánom bude viac dokladov. Opäť nejaké väčšie nároky na ten support, na tú komunikáciu, podnikateľ, účtovník, daňový poradca. A podľa mňa úplne prirodzené je viacero chýb na opravovanie tým pádom. Ono to možno povedie aj k úplne opačnému efektu, že tá ochota vystavovať faktúry, najmä v takých rôznych, by som povedal, ľudových terénnych povolania, ako sú rôzni remeselníci a podobne, ešte poklesne, pretože tam zaprvé vzniknú nové procesy, ktoré tí ľudia ako nebudú zo začiatku úplne chápať a nebudú mať priestor ani chuť na to, aby vlastne komunikovali s účtovníkom, ktorému vôbec nerozumejú a ste boli zvyknutí mu tam len začas niečo vysypať. Plus, ako ty si spomínal, sa tu otvára ako metodický potenciál mnohých chýb, že sú rôzne vzťahy, kde tie faktúry neexistujú. Ja neviem, či napríklad leasing, akým spôsobom sa to bude riešiť, tie jednotlivé platby. Ak sa nemýlim, tam sa to vlastne nejak nefakturuje a podobné vzťahy. Tak ono sa to postane faktúrou. Ty, keď dostaneš leasingový splátkový kalendár, tak on je na účely aj DPHčky, aj účtovníctva faktúrov, alebo teda dokladom a tam je všetko. Keď to nie je, nedostaneš na každú splátku jeden doklad, máš jeden doklad na všetky splátky. Čiže je dosť možné, že toto keď upravia, tak to upravia tak, že keď dostaneš splátkový kalendár, tak pošleš všetky údaje hneď na 3 roky dopredu štátu a už sa ani nemôžete veľmi dohodnúť na tej zmene, keď podľa mňa je to OK, je to v poriadku sa dohodnúť na zmene splátok. Alebo prípadne prestanem ten leasing splácať a bude sa to musieť zase čiastočne vystornovať, čiastočne nie. Tak to nejako. A takto tam budú vznikať rôzne akože otázky, ako to riešiť. No ale napríklad pre nás najväčší problém je s tou e-faktúrou, že vznikne tu nová obrovská databáza veľmi citlivých údajov. V podstate táto databáza bude obsahovať všetky business to business obchodné, alebo skoro všetky obchodné transakcie business to business na Slovensku. Už dnes v podstate to máme cez tú e-kasu ako keby koncových spotrebiteľov. Takto budeme mať ešte aj ten business level. A my teraz musíme dôverovať tej verejnej správe,
že za prvé to bude v rukách ľudí, ktorí sú čestní a vidíme, že teda taký ten krstný otec alebo kmotor Ekasi nedopadol úplne najlepšie, čo sa týka jeho aktuálneho stavu slobody a neslobody. A zároveň budeme musieť dúfať, že tie údaje nejakým spôsobom nebudú unikať, nebudú nabúrané. A zase máme tu nedávny prípad s korona testami, kde skutočne sme videli, akým spôsobom verejná správa pristupuje k úplne aspoň bazálnemu zabezpečeniu dát. Čiže toto vo mne vyvoláva dosť veľké obavy. Súhlasím, ale doplním, že možno ECASA, teda pri dokladoch z ECASY väčšinou nemal štát doteraz údaje o konečných spotrebiteľov. Väčšinou sú doklady bez údajov o finálnom spotrebiteľov, väčšinou nevždy. Ale práve v prípade e-fakturácie bude mať, lebo nemáme to len business to business, ale aj business to customer. To znamená, e-shopy alebo ktokoľvek, kto predáva súkromným firmám, častokrát vystavuje faktúru alebo teda účtovný doklad ako faktúru. A zrazu tam máme aj súkromné osoby. Aj o tých bude mať štát informácie a teda nie o ich menách, ale aj o tom, čo nakupujú z e-shopov a môže to byť teda kadečo, čo sme doteraz chránili. No, to je pravda. V podstate pri e-kase asi by musel nakombinovať údaje z platobných kariet so samotnými bločkami, aby videl vlastne, kto konkrétny to zaplatil. Ale v prípade fakturácie je to úplne jasné. Tam sú obidve strany napísané. Nepoznáš náhodou nejakú štatistiku, že koľko percent konečnej spotreby sa fakturuje a koľko ide cez bločky pokladničné? Nevidel si niekedy niečo také? No, nevidel som. Potom ešte tretia podmnožina, čo ide bez bločkov. Nie. Ale môže to byť zaujímavé. Skúsim popatrať, že či vôbec poznáme takéto číslo. Ďalší taký bod je to, čo sme tu spomenuli, že je to zase prístup v štýle platí prezumpcia viny. Miesto toho, aby sa finančná správa, ktorá nemá malý rozpočet, ona má okolo 300 miliónov eur, čo už je teda dosť peňazí, aby sa sústredila na cielené vyhľadávanie daňových podvodníkov, čo vidíme, že im častokrát až veľmi okato nešlo pri tých najväčších rybách, tak v podstate sa tu využíva nejaké kobercové bombardovanie, kedy všetci podnikatelia dostanú novú povinnosť, pretože samozrejme zopár z nich je problematických, tak aby sme ich chytili, tak musíme zaviesť toto. Je tu teda otázka, či už z existujúcich dát sa lepším analytickým postupom nedá odhadnúť, kto je daňový podvodník a proste terénovou prácou skutočne tie najväčšie ryby odkrývať. Myslíš si, že možno je tam ešte priestor aj na zlepšenie tej súčasnej práce finančnej správy, alebo ten priestor proste je zložité nejakým spôsobom už viac uškrtiť bez toho, aby sme zavádzali nové systémy? No toto práve, že neviem, lebo ten systém práce na postup práce daniarov, akým spôsobom hľadajú daňových podvodníkov alebo ako je vedia identifikovať, my až tak veľmi nepoznáme. Sami o sebe oni hovoria, že nestíhajú sledovať týchto podvodníkov skrze súčasné nástroje, napríklad e-kasu a kontrolný výkaz a potom, no, ja sa vrátim k tomu, že znova nám to hovoríš, na čo teda boli zavádzaná, na čo teda bola zavádzaná e-kasa a pred tým 7 rokmi kontrolný výkaz. A opäť to, čo sme si už povedali, keď krstný otec z jedného aj druhého projektu sám o sebe sa zamotal do pravdepodobne nejakých takých podvodov. Čiže opäť sa zastávam k tomu, že áno, že prezumpcia viny, vy všetci ste vinní, vy všetci ste potenciálni vinníci a keď už vás teda nemôžeme chytiť, tak na vás navalíme novú administratívu, aj teda na vás, aj časovo, finančne, aby ste to splnili ako vždy. Ono, možno teraz niektorí ľudia majú pocit, že no však ale teraz to robia dobre, polka finančnej správy skončila v base, takže už sú tam sami tí správni ľudia. Akože aj keby to bola pravda, čo samozrejme nejak nevieme, či táto vládna garnitúra si tam len nedosadí svojich ľudí, ale tvárme sa, že teraz sú tam proste najväčší anieli, ktorí sa budú snažiť. No ale budú tu ďalšie voľby, môže vyhrať zase úplne iná strana a ten celý systém sa vráti do toho stavu, keď tam proste vládli kmotrovia. A teraz tí kmotrovia budú mať ešte navyše ako keby tento nástroj, aby vedeli ho otočiť vo svoj prospech. A to je podľa mňa, čo by tiež malo zaznieť, že netreba myslieť na to, že čo je dnes, ale čo sa môže stať o 3, 4, 5 rokov a akým spôsobom ten systém môže byť zneužitý. Čo tu ešte máme? No my tu máme takú našu vec poznačenú, že jedna z takých menších obáv je, alebo neviem či menších, že v podstate táto datová báza môže byť nielen zneužitá, ako som spomenul, ale môže byť aj využitá napríklad na to, aby sa pokúsili zaviesť nejaké nové dane. A mňa napadá napríklad taká transakčná daň, čo je niečo, čo znie síce exoticky, ale ja pripomeniem, že 4, 5, 6 rokov dozadu, ešte za čias zomierajúcej SDKU,
sa už tu taký nápad objavil, že zaviesť daň, ktorá bude, ja neviem, asi 0,1% z každej transakcie, ktorá sa udeje, z každej finančnej transakcie. A práve takáto dátová báza by bol vlastne ideálny stavebný kameň na to, aby sa politici skúsili vymyslieť nejakú takúto novú daň. Toto je dobré. My sme sa aj dávnejšie bavili o tom, že prípadne koho to ešte môže vyslovene postihnúť v zmysle skutočný, a nie že daňoví podvodníci, ale na čo môže štát ušetriť alebo získať dane alebo odkryť tie daňové úniky, keď zavedie tento komplikovaný model fakturácia, tak stáva sa v praxi občas, že nejakí malí podnikatelia a možno buď z neznalosti alebo z takej, že akože neznalosti, keď im niekto napríklad neuhradí z 20 faktúr ročne 3 nejaké sume, tak vyslovene nahulváta vymažú tie faktúry, vymažú ich zo sveta. Čo teda nie je správny postup podľa legislatívy. Možno práve takýchto, to nie sú vyslovene, že podvodníci podľa mňa, ale teda takéto typy podnikateľov by štát vedel postihnúť, len mi to takto príde odokáže, to budú opäť len nejaké mikrosumy. A plus tam je ešte také ďalšie riziko, že práve tí malí podnikatelia, keď budú musieť opäť sadnúť v tej dielni, na tej možno malej prevádzke alebo niekde k počítaču kvôli každej inej faktúre, tak sa na to vykašľú asi a sa si povedia, že ahoj pán zákazník, tak dáme to bez faktúry a štát je opäť tam, kde bol. Čiže podstate, ako, keď môžem, no, prepáč. V podstate to, čo si spomenul, ale tam ani neprichádza k nejakým daňovým únikom, ono akože nie je to košer z účtovného hľadiska, ale v princípe ty by si akože mal pohľadávku, ktorú potom v zápätí odpíšeš. Nie, alebo... No práve, že ty ho nevieš odpísať. Vo väčšine prípadov, mnohých prípadov, tých bežných prípadov v praxi, keď mi niekto nechce zaplatiť a nie v nejakých problémoch, tak ty ho nemôžeš odpísať, ty musíš daniť na Slovensku. A teda SROčka zdaňuje hneď v danom roku a podnikateľ, živnostník alebo teda iná SZČ zdaňuje plus minus buď pri tom odpísaní alebo pri skončení podnikania. A práve preto to aj mnohí robia, ale podľa mňa to niektorí robia z neznalosti. Veď mi neuhradil, tak to vymažem, mám pokoj, nemusím to sledovať. To je potom ale skoro otázka, či je takéto nastavenie systému vôbec správne, že podnikateľ nemá potom ani inú možnosť, ako sa z toho vykrútiť. Tak má možnosť legálne to zdaniť, ale teda na to sa si shodneme, že je to trošku taký zvláštny systém, že platiť niečo z niečoho, čo som nikdy nevidel. A na tom plus minus funguje DPHčka, veľká časť dane z príjmov, SROčky aj živnostníci. No bude to zaujímavé sledovať, kam sa s týmto projektom pohneme. Ja vidím trošku takú zraniteľnosť, že budú mať problém to vôbec obstarať v najbližších rokoch, keďže mnohí tých vyskúšaných dodávateľi a IT riešení pre finančnú správu sa takisto teraz zamotali do legálnych problémov, ale určite to bude niečo, čo budú tlačiť vpred. Peter, ak už nemáš nič ďalšie, dám ti ešte šancu. Ďakujem. Ja pevne verím, keď teda ten záver z mojej strany, že aj napriek tej snahe, že štát teda si je istý podľa toho, čo sme čítali doteraz, že nejakým spôsobom to presadí, lebo aj v zahraničí to máme a tak ďalej, tak pevne verím, že práve takéto naše boje pomôžu k tomu, aby napokon štát z tohto ustúpil. Lebo vy ste si aj veľká čimli, mali sme to podnikateľské kilečko, prvý set, druhý set, nejaká časť vlády to presadzuje ako teda uľavy, malé, drobné, početné uľavy pre podnikateľov. Keď z nich presadí, povedzme 10%, bude to skvelé, ale keď zároveň zavedú túto nešťastnú e-fakturáciu, tak sa tento efekt, nie že vynuluje, on sa dostane ešte horšiemu nejakému stavu nesmieť dnes. Tak teda pevne verím, že to neprejde. Presne tak. Pre nás to bude dôležitá agenda snažiť sa vykrikovať a zastavovať takúto činnosť. Hádam sa nám to podarí, diváci v tom môžu pomôcť, napíšte svojim politikom slušne, ale dôrazne, že to nechcete, že sme vás predtým varovali a možno to dopadne dobre. Peter, ďakujem ti a verím, že zase niekedy na budúce, možno aj s príjemnejšou témou sa o niečom porozprávame. Zatiaľ držím palce, nech sa daňové priznania daria a klienti nech sú šťastní. Ďakujem, Maja. Pekný deň. Maj sa. Čau, čau.